Ahojte, vítajte pri dnešnom videu. Dnes vás vítam pri novom videu a dnes by som vám chcela porozprávať o tom, ako si vybrať tú správnu zimnú bundu. No a ak ešte nemáte tú správnu zimnú bundu, tak čo chvíľu určite začnú zimné výpredaje. Takže je najvyšší čas si tak nejako premyslieť, čo by ste chceli od tej bundy, ak potrebujete novú bundu, čo by ste od nej chceli, ako by ste chceli, aby vyzerala, aby ste potom už mohli rovno nakupovať. V dnešnom videu vám poviem zo pár svojich tipov, ako si vybrať tú správnu zimnú bundu na základe toho, že spravíte vo svojej mysli rozbor každej tej bundy, ktorá vás zaujme a ktorá sa vám páči. Pretože si myslím, že v tomto som veľmi dobrá, pretože predtým, než investujem akékoľvek peniaze, či už ich je veľa, alebo málo, alebo stredne, tak to preberám zo všetkých strán a uvažujem nad tým, či to je tá správna kúpa, či to fakt chcem, či to fakt potrebujem, či to fakt využijem a tak. Takže som pre vás písala tipy, no a na záver vám potom ukážem, myslím, že ich mám 6 alebo 7 zimných bund, ktoré som vybrala. Máme tu Reserved, máme tu New Look a máme tu Mango. Bundy zimné, ktoré mne sa páčili úplne najviac, keď som spravila výskum a do ktorých by som svoje peniaze bez problémov investovala, no a možno, že do jednej z nich tie svoje peniaze aj investujem. Mám tu iba, ja vám si budem dávať fotky, ale mám tu dve bundy v dvoch absolútne najtypickejších strihoch, ktoré vám ukážem, ktoré vlastním. Takže začneme s týmto videom a začneme s tou časťou, kde vám poviem, ako si správne vôbec vybrať tú zimnú bundu. Ja tu mám spísané svoje múdre tipy, takže ako vždy budem pozerať do mobilu a viete čo, toto video mi napadlo natočiť v noci asi o druhej som sa zobudila a napadlo mi natočiť toto video, tak som si to v noci zapísala, spravila si 50 gramatických chyb, ráno som to prepísala, dotiahla do perfektnosti a môžem natáčať. Fun fact. Ok, takže prvý bod, čo hľadať na bunde. Pozrieť sa na celkovú kvalitu. Celková kvalita je dôležitá. Choďte do obchodu, s ktorým máte už dobré skúsenosti, viete, že majú kvalitné veci, aj keď zrovna posledných možno 8 rokov mi zimné bundy zabezpečuje Tally Weijl, ktorý má podľa mňa nadsadené ceny na to, akú má kvalitu. Nehovorím, že tá kvalita je úplne zlá, ale rozhodne nie je príliš dobrá, ale podľa mňa tie zimné bundy sa úplne vyrovnajú zimným bundám z Manga, zo Zary a tak ďalej a tak ďalej. A mňa teda vyšli pár korún, ale kebyže sú v plnej cene, tak im boli riadne drahé. Takže rozhodne sa pozrieť na celkovú kvalitu, to znamená na to, ako má spravené šitie, či z toho netrčia nitky, či je správne ušitá, či nie je ušitá krivo, ako na nej vyzerá kožušinka, či nevyzerá umelo a lacne. Áno, nechceme nechceme práve kožušiny, ale tá umelá kožušina môže vyzerať niekedy veľmi lacno, alebo môže vyzerať pekne. Keď sú na tom nejaké zlaté, strieborné, kovové detaily, ako sú spracované, či už nie sú doškrábané, či nie sú skorodované už v tej predajni. Akým spôsobom je spravené vnútro tej bundy, akým spôsobom je znútra spravená to lining, viete, to vypolstrovanie, akým spôsobom je vyplnená tá bunda, či nie je niekde málo, niekde veľa. Jednoducho celková kvalita tej bundy, keď sa na ňu pozriete, tak už viete svojím selským rozumom zhodnotiť, či vám to príde ako kvalitná vec, alebo ako nie moc kvalitná vec. Ďalšia vec je hrúbka. Prvá vec, ktorú spravím, keď prídem k nejakej bunde, ktorá sa mi páči a už zhodnotím, že vyzerá kvalitne, je, že ju ohmatám a zistím, či je tenká alebo hrubá, ale to zase neznamená, že bude teplá, pokiaľ to nie sú úplne tenké bundy, lebo niekedy sú tie bundy tenšie, ale môžu byť teplé aj tak, alebo nemusíte byť také ako ja, že zmrznete, keď je vonku teplota pod 15 stupňov. Takže vám to možno bude stačiť, ale jednoducho pozrieť sa na celkovú tú hrúbku, v čom si myslíte, že vám bude pohodlne a teplo. Ďalšia vec je zloženie. Ja už mám taký zvyk posledné mesiace pozerať sa na zloženie všetkého oblečenia, ktoré si kupujem. A pozerala som to aj na bundách, tak som napríklad zistila, že v Reserved majú jednu alebo dve sú to tuším z tých eko kolekcie bundy, čiže sú znova spravené z toho bordelu, ktorý vyprodukujú ľudia. A je to vypolstrovanie a tak, čo mi príde super cool a rozhodne je to myšlienka, ktorá ma veľmi láka. a už keď investovať, tak investovať do takýchto vecí, ale investovať len keď tú vec fakt chcete a fakt potrebujete. No a hej, takže pozrieť si to zloženie, niekedy možno zistíte, že je to plnené pravým husím perím a že to nechcete, alebo že je to, neviem, z látky, do ktorej viete, že sa rýchlo kazí. Ďalší bod je štýl a strih. Čiže či vám tá bunda bude štýlovo sedieť do vášho štýlu, obliekania sa, pretože šance sú, že ak si kúpite bundu, ktorá bude síce pekná a ostatní sa bude páčiť, ale nebude sedieť k vášmu štýlu, tak ju neprinútite so sebou spolupracovať a budete v nej vyzerať neprirodzene, keď to ku vám jednoducho nepôjde. Alebo sa v nej vy sami nebudete cítiť dobre, pretože to jednoducho nebude váš štýl a hoď sa vám páčila v obchode, tak nie je to úplne niečo, čo by ste, alebo čo proste normálne nosíte a nepôjde to ku vám, k vašemu štýlu, k vašej osobnosti, k tomu, ako sa normálne obliekate a celé to bude také moc umelé a nebudete sa v tom cítiť vôbec dobre. No a ďalšia vec je strih, teda aké strihy bund vám sadnú, či skôr kratšie, dlhšie, s opaskom, bez opasku, podľa toho, ako máte postavu a treba iba povyskúšať, či už po obchodoch, ale viete, že keď objednávam z Reserved alebo Zara, alebo ešte som mala Pull&Bear, tuším, a Stradivarius. Sú všetko stránky, ktoré máte buď to úplne zadarmo to vrátenie, že si potom príde kuriér, alebo si od vás, dajme tomu, myslím, že Pull&Bear si odo mňa pýtal 4 € s tým, že som to išla vrátiť na poštu, ale pýtali si len tie 4 €, pretože keby to máte hodiť na vlastné náklady a nikdy neviete, kam to putuje, či to Nemecko, Británia a boh vie, kam to ide, tak by ste sa nedoplatili. Takže sú to stránky, z ktorých si môžete objednať, povyskúšavať a ešte s tým svedomím to vrátiť, keď vám to nesadne. Ďalšia vec je farba. Povedala by som, že najlepšia možnosť je ísť do tmavých farieb ako tmavozelená, alebo čierna, tmavomodrá, alebo potom béžová, biela. Jednoducho farby, ktoré sa hodia úplne ku všetkému a rozhodne farby, ktoré sa hodia ku vám. To znamená, že pokiaľ radšej nosíte tmavé farby, tmavú bundu. Pokiaľ radšej béžové farby, béžovú bundu. Nehovorím, že to nemôže byť naopak, že pokiaľ máte väčšinu vecí v šatníku bielu a béžovú, že nemôžete mať čiernu bundu. Alebo je to na vás kričať ako pes na oko a šance sú, že aj takto nebudete chcieť nosiť, pretože vám to bude pripadať, že sa to ku vám jednoducho nehodí a nebudete to chcieť nosiť. A za každú cenu sa chceme vyhnúť tomu, že si kúpime niečo, čo nebudeme chcieť nosiť a že nám to bude zbytočne stať v skrini, že na to zbytočne vyhodíme peniaze a že planéta bude trpeť úplne zbytočne. Ďalšia vec je pozrieť sa na aspekty tej bundy. Či má váčky, aké má váčky, či má kapucňu, a či má spravený ten krk taký, že je vyvýšený a ako moc. Takže na to sa treba pozrieť. Potom vždy pozerám váčky, aby mala hlbšie kapucňu. Mám tu jednu bundu s kapucňou, jednu bez kapucňu. Zistila som, že to nie je pre mňa zas až také dôležité, ale aby to malo vysoký krk, aby sa tá bunda hlavne dala perfektne zapnúť až ku krku. A ja vám to idem teda demonštrovať na bundách, ktoré tu mám. Mám tu túto svoju, puffer jacket z Tally Weijlu, ktorú som kupovala vo výpredaji. Tuto mám až v M-ku a myslím si, že veľkostne je úplne super. Má na sebe také strieborné detaily, no proste je perfektná, už som vám ju ukazovala minulý rok. A ona má taký vyššiu túto časť, ktorý sa dá ešte tu nejak pripnúť, ale ono je to práve super, ja tak väčšinou nosím roláky, ale aj keby nie, tak toto vám ide až úplne hore na krk a keď si cez to ešte dáte šal, ktorý sa cez to dá dať úplne v pohode, tak vás to zahreje, ale nemáte tu voľno, nemáte tu guču jednoducho, väčšina bund je robená s takýmto vysokým, zimných bund s takýmto vysokým krkom. Ale rozhodne je to niečo, po čom vždy pozerám. Zároveň táto má váčky na zip, ktoré sú trošku iritujúce, pretože sú také plastové a trochu tlačia, pokiaľ by ste v tom mali ruku, že ešte nepotrebujete rukavice, tak vám to môže otlačiť ruku, ale nie je to niečo, čo by mi nejako veľmi vadilo. Zároveň je dosť hrubá. A potom tu mám ešte ďalšiu bundu z Tally Weijlu, ktorú by som práve chcela nahradiť, ale tak sa mi stále páči. Túto bundu mám už asi 5-6 zimu. Tiež ma stálo teda asi nejakých 20 €. A je to taká tá dlhá bunda, tým, že ja som hobitko, tak mne je niekde po kolena, tesne nad kolena. Táto má taký opasok na gumku. Má zlaté detaily, ktoré už začínajú, alebo teda už korodujú tak od minulého, predminulého roku. Ale nie je to nejako extrémne vidieť. Má aj kapucňu s kožušinou. A čo je na nej super je, že vlastne má túto časť, ktorú vy si zapnete okolo krku. čiže máte okolo krku úplne tesne toto teple a zároveň si cez to ešte zapnete tie gombíky na kapucni, čiže aj to vás ešte hraje a cez to keď dáte ešte šál. Táto bunda je absolútne perfektná, nosím ju vždy, keď ideme niekam na trhy a tak, pretože perfektne zahreje tým, že je dlhšia a ten opasok vás zopne v páse a izoluje vám teplo, ale k tomu sa ešte dostaneme. Drží proste to teplo od pásu hore a je to absolútne perfektná vec. Zároveň na rukávoch má takéto elastické srandy, že vlastne vám to zachytí aj rukavice, aj to nevpúšťa zimu dovnútra. No a váčky má bez zipsov, takže sa na ničom neoškriete. A toto je moja určitá najobľúbenejšia bunda, ako som kedy vlastnila, a kebyže ju mám niečím nahradiť, tak určite chcem rovnaký štýl dlhšej bundy, možno s opaskom, voliteľné, pretože je to fakt extrémne pohodlné, ale aj tak podľa mňa stále vyzerá úplne pekne a fakt by ste možno povedali, že Tally Weijl, tá kvalita nič moc a do sezóny to bude mať zničené a fakt to nie je pravda, pretože túto bundu som vynosila už miliónkrát a túto čiernu nosím rovnako často, takže podľa mňa akože Tally Weijl nesklamal. Ďalšia vec je, či tej bunde máte čo nosiť. Či nosíte častejšie rifle, alebo možno nosíte v zime aj sukne, či by som povedala, že sa vám možno hodí viacej taká tá dlhšia bunda. Proste, či k tomu budete mať čo nosiť, to je ďalšia vec, na ktorú ja sa vždy pozerám, keď niečo kupujem, nielen bundy, ale všeobecne. Či tú vec jednoducho nosím, či k nej mám čo nosiť. Ďalšia vec je dať si pozor na veľkosti, aby vám tá bunda nebola nepohodlná, ako náhle si dáte pod to hrubšiu mikinu alebo hrubší sveter. Takže buď to chodte o veľkosť hore, ja mám tú čiernu bundu v M-ku a tú zelenú v S-ku, ale vyskúšať si to znova a už zistíte, čo potrebujete. Tie zimné bundy sú aj tak väčšinou robené trochu väčšie, pretože výrobcovia počítajú s tým, že si potom budete chcieť dať niečo hrubšie, ale možno, že potrebujete ísť ešte o veľkosť vyššie, lebo radi nosíte úplne hrubé svetre, alebo máte radšej oversized fit a tak podobne. Takže rozhodne si dávať pozor na tie veľkosti, aby ste potom nezistili, že je fakt veľká zima. Vy si chcete dať hrubý sveter, navrstviť to všetko pod tú bundu a zistíte, že vám to bude nepohodlné. Čo je ďalšia vec, ktorú ja rada ináč robím, keď som čo také objednávam, tak doma mám hranie sa so svojím šatníkom a vyskúšam si hrubé svetre a na to tie bundy, alebo kabát som si tak skúšala a kupovala, aby som zistila, či ho unosím, aj keď prídeme do reálneho života. A posledný bod je, či nebude nepohodlná so šalom, čiapkou a rukavicami, pretože verte či nie, ale niektoré bundy vám vážne znemožňujú nosiť tieto veci. Väčšinou možno nie, niektoré áno, a proste aby ste to vedeli pekne dať šál, dať si čiapku, dať si rukavice, bez toho, aby vás toho išlo poraziť a boli ste nervózni ešte z toho, či tieto veci na vás nedržia, alebo že to s tou bundou nevyzerá dobre a ešte si vonku aj mrznete. Aby toto video nemalo milión rokov, tak prejdeme k tej časti, kde vám ukážem zimné bundy, ktoré som vybrala z tých stránok. Budete tu mať vždy obrázok, ja vám o tom budem rozprávať, ja sa budem na ten obrázok pozerať v mobile, aby som vedela, o ktorej vám rozprávam. A joj, už teraz som sa zalúbila. Zasa znova. Dobre, takže dávam vám sem prvú bundu. A táto je z Reserved. Nechala som vám tam aj ceny. Je za 80 € a je to presne taká bunda, ktorá je, že vrchol komfortu a praktičnosti. Pretože máme opasok, nie je na gumičku, ale môžete si ho akokoľvek nastaviť podľa toho, ako potrebujete, pretože tam tá gumička niekedy môže trochu tlačiť, keď sa potom naobliekam. Čiže si to môžete zapnúť v páse, máte zips, je to dlhšie, pozerám, že je to tak pod kolena, takže mne by to bolo ešte dlhšie. Zároveň máte vyšší tu ten krk, myslím, že to nemá kapucňu, to je úplne v pohode a všetky budete mať nalinkované dole, keby sa vám niektoré páčilo natoľko, že do nich chcete investovať. A podľa mňa je úplne super klasická farba, ten opasok, taký opasok som vždy chcela na bunde, pretože podľa mňa tieto bundy vyzerajú dobre aj so sukňami, s pletenými šatami a tak podobne, kdežto väčšina bund sa mi s tým nepáči. A táto bunda by rovnako dobre vyzerala aj s mojimi koženkovými čižmami nad kolena, alebo s koženkovými tými hadími čižmami zo Zary a s opätkami, pretože ak radi nosíte aj opätky v zime, tak je vždy dobre investovať radšej do elegantnejšej zimnej bundy ako do niečoho takého športového, ako je moja puffer jacket, ku ktorej síce nosím aj opätky, pretože to vyzerá cool, ale to taký zvláštny štýl, povedala by som. Ďalšiu bundu, tu máme ďalšiu lásku a je to, vidíte to, že je to z Reserved za 80 € a je to z tej Eco-Ever Collection, kde majú dva kúsky, ktoré som vám teda vybrala. Toto je prosím pekne obojstranná bunda Neviem, na tých obrázkoch nie je vidno, či sa zapína na zips alebo na gombíky, ale znútra je čierna a zvonku je béžová, čo je úplne super, pretože keď idem na vianočné trhy, tak si dám tú čiernu stranu a inak môžem nosiť tú béžovú, lebo sa bojím, že by som sa zakickala. Znova má rovnaký opasok v páse a vyzerá ako tá jedna, ktorú za chvíľu uvidíte a ktorú som si ja už v Reserved skúšala, a bolo to ako má na sebe paplón oblečený, akurát že previazaný opaskom v páse, aby vám to izolovalo teplo hore. A má to taký ten obrovský vrch, že buď si dáte šal pod to, alebo si dáte to a na to ešte šal, oboje vás to krásne izolovať a hria. Takže táto je podľa mňa absolútne nádherná. Ďalej tu máme za 80 € ďalšiu bundu na podobný štýl. Musím povedať, že túto som si skúšala v obchode a páčila sa mi, ale keď som videla tie dve predchádzajúce až ďalšiu, čo uvidíte, tak nie je mojím favoritom úplne, ale tak je pekná, je to hodne podobný štýl ako tá zelená, ktorú mám, a práve ju majú aj v zelenej, keď ja som vybrala tú čiernu, pretože by som chcela asi skôr čiernu alebo béžovú. Vidíte, že má také fejkové zipsy na váčku, že to nemá priamo vo váčku, takže vás to nebude tlačiť. Zapína sa na zips, má kožušinku okolo kapucne, čiže má rovnako riešený, ona má fakt rovnako riešený ten vrch ako tá moja zelená bunda. Zapnete si jednu časť, zapnete si na to ešte kapucňu, na to si môžete dať šal, ale opasok má bez pracky, bez gumičky, takže si ho môžete povoliť podľa toho, koľko potrebujete. Táto mi práve prišla celkom tenká, tenšia ako tá, čo mám, tenšia ako tá puffer, tenšia ako tá zelená a tenšia ako tie predchádzajúce bundy, ale to neznamená, že nebude teplá proste, no. A potom toto. To je tá ďalšia Zico Ever, 70 €, to som si skúšala a fakt to bolo, keď vysela na sebe perinu. Vyzerala hrubá, krásne spravená, čo je na nej zaujímavé, tak ona proste nemá... Ona nemá zips, ju zapínate len na tie gombíky, tuto hore, keď si to zapnete, tak ste v tom úplne stratený, zababušený a môžete si dať na to ešte šal. Má nádhernú farbu, tie gombíky sú krásne a práve mi pripomína kabát od... Bože, čo to je za značku? Burberry, ktorí vyrábajú trenčkouty, ale aj zimné bundy, a jednu z nich som videla a vyzerá hodne podobne ako táto. Akurát, že je viac taká štrukturovaná, nie je taká oversize, ale má tiež gombiky, je dlhá, je čierna a má opasok v páse. A to akože, keby si ju môžem dovoliť, tak ju v momente objednávam, pretože viem, že by som ju unosila, až keby sa nezačala rozpadať. Ale tu máte... Dík. Ale tu máte... Píše mi McDonald. Pozri sa na ponuku syrových burgerov. Prišla by som, keby môžem, no. A McDonald vyrušil si ma. No a hej, takže hľadáme lacnejšie možnosti. A toto je fakt veľmi pekná bunda. Potom prechádzame na Mango, kde máme niečo podobné ako z Reserved za 80 €. Je to vodeodolná bunda, ktorá vyzerá úplne mŕte. Hej, je fakt akože krásna, ten opasok v páse je bohovský a vyzerá, že má perfektne spravený ten vrch, že fakt si ho dokážete zapnúť až úplne vysoko. A tej modelka síce nie je až taká dlhá, ale pokiaľ ste hobitkovia ako ja nemám ani 1,60 m a 1,59 m, tak vám bude dlhšia ako tej modelke. S tým treba vždy počítať, že ono aj tie kabaty, tie bundy vám nebudú rovnako dlhé ako tej modelke, ale budú vám oveľa dlhšie ako tým modelkám na stránke. Takže toto je veľmi pekná možnosť a hej, no, asi budem mať na čím premýšľať. Ďalej tu mám ešte jednu z Manga, znova za 80 €, ktorá nie je môj obľúbenec, ale chcela som ju tu zahrnúť, pretože je to niečo ako tá moja puffer jacket. A tiež sa mi táto bunda veľmi páčila, je to aj nazvané, nie je to belted coat, ale je to ako puffer jacket s opaskom v páse, čiže keby ste nemali záujem o dlhšiu bundu, pretože všetky ostatné som vybrala väčšinou dlhé, čo je štýl, ktorý ja hľadám a ktorý mne osobne príde najpraktickejší, tak aj takáto kratšia možnosť v elegantnejšom štýle existuje a je to fakt tiež veľmi pekné, fakt, keby si môžem dovoliť všetky, tak mám všetky. A potom tu máme už poslednú, máme tu z New Looku, ktorá je asi najlacnejšia, neviem koľko je, 38 libier, okolo 45 € cca, neviem. A je krásna biela, už dávno po nej pozerám, znova má opasok v páse, je kratšia, má takú huňatú kožušinu. A New Look som počula, že má vraj veľmi dobrú kvalitu svojho... Neviem, či oblečenia celkovo, ale kabátov, takže tam do toho rátam aj bundy, že by vás tá kvalita ani nemusela sklamať. Takže preto ma ten New Look celkom zaujal, tak som ho prešla a myslím si, že táto moda je veľmi pekná a ešte ju majú aj čierne, keby ste mali záujem skôr o niečo kratšie, ale znova s tým opaskom, čiže tu, akože fakt ma to tu izoluje, to teplo, ja si nevymýšľam, je to fakt najlepšia vec ever, má dlhú bundu, alebo aj krátku bundu, ale tu ma to proste drží a izoluje všetko to teplo, to je jediná vec, ktorej sa bojím pri tej bunde, čo som vám ukazovala s tými dvojradovými gombíkmi, že mi síce je dlhšia a je hrubá a je ako perinka, ale že mi bude pod ňu fúkať a že mi bude zima, takže to je asi jediné, čo ma aj tak akože trošičku irituje. No, takže ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, určite nezabudnite dať like. Ak by ste chceli viacej mojich videí, nezabudnite sa dole prihlásiť na odber. Všetko budete mať nalinkované dole. Dúfam, že ste to pozerali až do konca. A vidíme sa znova pri nejakom ďalšom videu. Takže zatiaľ ahojte!